Dnes strana SaS odmietla diskusie o vzniku novej 76-ky. Je preto férové a nevyhnutné povedať občanom, aký bude ďalší scenár. Vzhľadom na to, že na vznik novej 76-ky chýbajú hlasy strany SaS, diskusia o predčasných voľbách je na mieste. S iniciatívou na vznik 76-ky prišiel pôvodne Richard Sulík, deň po odhlasovaní nedôvery vláde. Z môjho pohľadu to malo zmysel a viackrát som aj dôvody verejne komunikoval. Napriek tomu, že Richardovi Sulíkovi nápad s novou 76-kou počase odpadol od chuti, kontaktovali ma niekoľkí poslanci z klubu SaS s tým, že by si vedeli predstaviť podporu novej 76-ky. Dnešným dňom však považujem všetky snahy o vznik novej 76-ky za uzavreté. Na zajtra pozvem zástupcov OĽaNO, Za ľudí, Smerodina a SaS na rokovanie o termíne predčasných volieb. Aktuálne sa ako najreálnejší javí jesenný termín.